Jo, takže čaute ľudia, u nového videjka, dneska to je Geometry Dash Light. Ideme na to. Tak tu mám Trio Madness, 100%, Bacon Track, nie moc dobré, Polargeist, Dry Out, Bass, After Bass, Can't Let's Go, Jumper 97%, ďalej Time Machine 47%, ďalej Cycles 44%, X Steps z nejakého dôvodu dal na 70%, ale OK. Ale my ideme skúsiť Stereo Madness. To som mal dať. Lebo keď som to hral minulé, tak som sa zabil na raketke more a hodil som s telefónom. No nič. Som hral a proste som s tým telefónom flákal až tak, že skoro si mal pavučinku. A teraz tam škrabanec malý. Znova som tu na. Jo, ideme na raketku. Ináč ako sa máte, napíšte mi do komentárov. Som takýto stále. A pre jedného týpka som ma pýtal v jednom videu, že pre jedného týpka Lulínek nejak tak, nejaké to meno, už si nepamätám ako, Lulínek 35 sa mi zdá, no tak v tom Age of Conflict, čo si sa ma pýtal v komentároch, nech žije Polska videu, tak to som spravil proste tak, že som proste pozastavil video a potom som tam ti názvy napísal. A potom si mohol ešte vo videu všimnúť to, že niektoré názvy neboli všetky slovenské. OK, to je iba informácia pre neho. Takže pokračujeme. Ja si kúpim full version. Skúsime na budúce video niečo ťažšie. Ja toto video zabujem trošku do angličtiny. Angličtina mi ide veľmi. Už vychádzame z nej 2, no som školák. Nehabím sa za to, im to je jedno. Ale proste náč. OK, už budeme zase dám. OK. Už pôjdeme za chvíľu na raketku znovu. No ideme. Teraz máme rekord 48%. OK, ideme. 48 znova, ne. Hej, ideme na niečo ťažšie. Dal by som si Bass, After Bass. Počkaj. Ja som to hral naposledy tak pred rokem. Tento telefón mám tak 2 roky. Znova. Jo, ľudia, takže pokračujeme, ale idem skúsiť Jumpera. No znovu. Mám si to už nepamätám moc. A moc by to nejde, čo? Ja som zvyknutý skočiť na 2%, teraz len 97%, ale ďakujem Markovi, ktorý mi pomohol spraviť X-Step. Ten som robil tak pred 5 mesiacov. No, nedokončilo mi to, ale ok. To
Som to chcel dať nejak tak. Ale asi dám elektrodynamik. Počkať, elektrodynamik. Mám tam 9%. More, to je ťažké. Niečom, ty fogo. Ale keď potom to si nerozmlatím mobil, tak to bude niečo what the fuck. Není to tak ťažké. Tento Geometry Dominator. Sa nezdá, že je ťažký. 3% najviac, yes. Mám 2%. Finger Dash mám 34, som nevedel. Počkaj, ja som tu mal jeden taký level. Ale neviem už kde bol. Sa pozrieť na weekly. Aha, na toto nejdem, ani za nič. Ale ja som tu mal nejaké servery. Bonus. Toto set quest. To viem, čo je, to je zlé. Hovadinka. Daily, toto si nedám. Jo, tento level som myslel, ten je úplne easy. No nic. Jo, ľudia, tak sme tu a ideme na to. Môže 31% na druhý pokus. Keď dáš ten prvý jump, tak dáš prvé 3. Potom to začne prihovrievať. Ne, 32. Ľudia, napíšte mi do komentárov, či máte stiahnuté Geometry. Pardon. Lebo ja všetky Geometry Dashe okrem jedného okrem plnej verzie. Features. Ja si idem dať daily. Idem dať hard. Stoj. Aha. Máte daily, more, ja nemám rád daily. Nemám rád daily. Tak je to okrem toho. Aj teraz more, čo je toto? More, dám si friends. Musím si vytvoriť account. Rob Tob. Ja neviem. Kokosina. Som else. Ja neviem. Daily. Otvorím si. Zabodel. Jej, dobre. Ale tú ďalšiu si nedám. Píni niekto ako account. Aha, tak toto pozastavíme a potom sa vám ozvem, keď ho budem. No nič, ľudia, tak sa im to nepodarilo. Keď skoro, ale neviem. Aha. Som trochu on my way mám ešte. Tak to sa nevolám, to si nevšimajte, dám si to 787. Mám takéto postavičky. No mám ich pár, ale to sa páči, ale dám si túto loďku mám takúto,
To sa mi nepočítam si až vyčlenú. Čo to bolo, ty foko? No nič. Toto. Aha. Kinkal. Ale môžeš sa kúknúť tu na. Ja by som bol niekedy spravil to aj tutoriál, aj keď neviem, ale okej. Steamna. Čo toto? Odkladím. Čo je, ty vole? Aha. Tak pomáha znova to Ľudia, sorry, ešte som zabudol natočiť záber. Keď chcete viac takýchto videí, dávajte like, odber a čus.